Jai Gurudev. Hinduistické filozofie sa zhodnú na 7 princípoch a vieme ich zhrnúť do jednej vety. Som Atma, usilujem sa dosiahnuť Brahmana, v ríši Srišti, prechádzam samsárami kvôli mojej karme a ak objavím a budem praktizovať svoju dharmu, môžem dosiahnuť mokšu, oslobodenie. Dnes budeme hovoriť o Srišti. V akej ríši sa to usilujem dosiahnuť Brahmana? V 7. kapitole Bhagavad Gíty pán Krišna hovorí o svojej nižšej a vyššej podstate. Nižšiu podstatu tvorí 5 elementov, to znamená zem, voda, oheň, vzduch, éter, plus mysel, intelekt a ego. Vo 4. verši hovorí, že toto tvorí 8 častí jeho hmotnej podstaty. A tieto sa prejavujú prostredníctvom tvorivej sily šakti, ktorá sa nazýva apará prakriti. Vyššiu podstatu takisto opisuje v ďalších veršoch a hovorí, že to je vtelená duša, ktorá sa prejavuje prostredníctvom pará prakriti. Ďalej pán Krišna hovorí, že všetky bytosti vzýchajú z týchto dvoch podstát. On je teda začiatok a koniec tohto vesmíru. Celý vesmír, a nielen tento vesmír, vzniká a zaniká v Krišnovi. Taký je zákon stvorenia. A všetko sa odohráva v jeho vesmírnom tele. Cez prakriti, tvorivú energiu, sa Boh a celé jeho stvorenie prejavuje, manifestuje. Táto prakriti, alebo aj mája, vytvára celý vonkajší svet. Ľudské bytosti však zároveň zväzuje, očaruje, takže ostávajú v nevedomosti o vyššej realite. Keď sa vyššia podstata Boha manifestuje, tak nadobudne v tej nižšej realite podobu, formu. Prostredníctvom tejto prakriti je to z jeho vôle, nadobudne telo, zmysly, mysel a intelekt. Ale tá vyššia podstata zostáva zároveň úplne mimo nich, pretože Atma je nedotknutá, tak ako sme hovorili v časti o duši. Atma riadi telo, mysel, zmysly a intelekt. Hmotná úroveň však nie je len to viditeľné tu na Zemi. Keď si predstavíme, že mysel, intelekt a ego sú súčasťou hmotnej podstaty a predsa ich nevidíme, tak môže byť jasné, že ten svet siaha aj inam. Spoločné pre hmotný svet je však to, že nič v ňom nie je trvalé. Jeho súčasťou je kolobeh narodenia a smrti. Hmotná úroveň sa skladá z mnohých sfér alebo ríš a z nich tá najvyššia, podľa Bhagavad Gíty, je tá, ktorej prebýva Brahma, jeden z trojice hlavných božstiev, ktorými sú Brahma, Višnu a Šiva. Brahma ako ten, ktorý tvorí, Višnu, ktorý udržiava a Šiva, ktorý ničí. A každý vesmír má v podstate svojho Brahmu, Višnu a Šivu. Višnu a Šivu. A všetci traja sú smrteľní. Hoci žijú oveľa dlhšie ako bežní smrteľníci, predsa len sú to bohovia, nie obyčajní ľudia. V Bhagavad Gite v 8. kapitole pán Krišna rozoberá celú kozmológiu, ako to vlastne vyzerá, respektíve ako je to zariadené. V 17. verši hovorí, že tí, ktorí poznajú trvanie vesmírneho dňa, vedia, že Brahmov deň trvá 1000 mahajúg a Brahmová noc trvá ďalších 1000 mahajúg. Júga je označenie pre vek a my poznáme 4 júgy. Je to Satya júga, Treta júga, Dvapara júga a Kali júga. Pritom každá ďalšia je temnejšia a menej spravodlivá ako predchádzajúca. A my sa teraz nachádzame v období Kali júgy, teda toho najtemnejšieho obdobia, kedy ľudia zabudli na svoju skutočnú podstatu. Tieto 4 júgy spolu tvoria Mahajúgu. A Brahmov deň teda trvá 1000 Mahajúg a noc rovnako dlho. Tie júgy sa opakujú stále dookola. Ďalšie verše v Bhagavad Gite hovoria, že na začiatku dňa Brahmu sa všetky bytosti vynárajú z neprejaveného, nemanifestovaného stavu a keď nastane noc, tak zmiznú a vrátia sa späť do neprejaveného stavu. A tie isté bytosti prichádzajú stále znova a s nadchádzajúcou nocou sú bezmocne stiahnuté späť. A keď sa začne ďalší deň, tak sa opäť manifestujú. Je to taký kolobeh tvorenia a rozplynutia. A predstavte si, že toto bol iba Brahmov deň a noc. A Brahma sa žije 100 rokov.
žije tak dlho, ako dlho trvá jeden výdych Mahavišnua. Takže máme to tvorenie počas dňa a noci Brahmu a zároveň, keď Mahavišnu, teda Narayana, vydýchne, tak sa tvoria tie vesmíry jednotlivé a toto tvorenie alebo stvorenie sa nazýva Srišti. Keď sa Mahavišnu nadýchne, tak všetky vesmíry sa rozplynú a vstúpia do tela Mahavišnua. To znamená, že v každom vesmíre zmizne aj ten Brahma, ktorý tam tvoril. Ale tie vesmíry neprestanú existovať. Oni stále existujú, ale v neprejavenom stave. A toto rozplynutie sa nazýva pralája. Keď si predstavíte, že vlastne tie vesmíry sa stále tvoria a miznú, rovnako sa tvoria a miznú aj v okamihu, keď pozeráte toto video, tak ten vlastne nádych Mahavišnua je ako keby všetky duše, ktoré tu sú, mali svoje ihrisko a z času na čas je potrebné to ihrisko upratať. To znamená, Mahavišnu sa nadýchne, všetko sa zničí, uprace a potom vydýchne a opäť sa začne tvoriť na čistom ihrisku. Začneme sa všetky duše hrať na čistom ihrisku. A celé toto trvá bilióny, trilióny rokov. Aj v 9. kapitole Bhagavad Gity pán Krišna hovorí, všetky bytosti sú na konci cyklu času vtiahnuté do mojej prakrity a na začiatku nového cyklu ich z nej znova vysielam. Pomocou mojej prakrity opakovane vysielam veľké množstvo bytostí a sú bezmocní, sú pod kontrolou prakrity. Ešte, aby sme si to objasnili, tak tá hmota, ktorú vidíme okolo seba, je pominuteľná, má svoj začiatok a svoj koniec. Ale pominuteľná v tom zmysle, že neprestane existovať, len mení svoju podobu. Tak ako keď máme ľudské telo a duša z neho odíde, tak to ľudské telo sa rozloží, rovnako aj všetky organické veci a zmení sa podoba. Takže prakriti ako taká nie je obmedzená. Prakriti je večná. Keď si predstavíme, že z Mahavišnua vznikajú všetky vesmíry, všetky duše z neho pochádzajú, tak by sme si mohli povedať, že keď z neho vychádzajú tie duše a všetko z neho pochádza, tak asi sa niekedy skončí, nie? Lebo to, čo je obmedzené hmotou, existenciou, my poznáme, že to má svoj koniec. Keď budem mať dobrý koláč a budem z neho odoberať, raz bude toho koláča koniec. Ale Narayana nie je ten koláč, Narayana je Boh, a nezáleží na tom, koľko z neho bude vychádzať, stále bude dostávať celý a neubudne z neho. A môže sa na svete manifestovať nespočetne veľakrát, nemá hranice. Zároveň všetko je jeho súčasťou, no neho sa to nejako nedotýka. Nedotýka sa ho to ani to, keď ten svet sa rozplynie, keď zmizne. Ako sme si povedali, aj teraz, keď pozeráte toto video, vznikajú a zanikajú svety. Potom by ale nastala tá otázka, keď všetko vzniká a zaniká, tak to je všetko. Ale existuje predsa len jedna ríša. V 8. kapitole v 20. verši pán Krišna hovorí, existuje jedna neprejavená sféra, ktorá je nadradená tomu neprejavenému miestu hmotného sveta. Je večná a nezaniká, keď sa všetky ostatné bytosti pominú. A toto je sídlo samotného najvyššieho pána Nárajenu Krišnu. Jeho príbytok možno dosiahnuť prostredníctvom čistej oddanosti. A tento príbytok je sám Krišna, pretože Krišnové sídlo nie je miestom, kde Krišna prebýva, ale je to sám Krišna. A teda táto realizácia sa považuje za najvyššiu realizáciu, ktorú možno v živote dosiahnuť a označuje sa ako realizácia Boha. Táto kozmológia môže byť pre mysel taká nepochopiteľná, lebo hovoríme o naozaj biliónoch, triliónoch rokov a nás to v podstate nejako nemusí trápiť. Nemusí nás trápiť ani ten nádych a výdych Mahavišnua, ani že to stvorenie bude rozplynuté alebo sa tvorí, pretože my sme v inom čase. Trilióny rokov sú pre nás niečo nepredstaviteľné a nie je to podstatné. Podstatné je, že keď to pozeráte, tak ste na tej duchovnej ceste. Podstatné je, že keď rozumiete tým 7 princípom hinduizmu, ako fungujú, tak viete, že tým cieľom nie je rozumieť
jugám, ale je podstatné hľadať toho Boha v sebe. Pretože Guruji Paramahamsa Vishwananda hovorí, hoci máme 4 jugy, to je Satya, Treta, Dvapara a Kali Yuga, tak tieto jugy človek môže síce žiť v Kali Yuge, ale môže prežívať stav ako v Dvapara Yuge, Treta Yuge alebo Satya Yuge. A zároveň hovorí, že Vaikunta nie je to miesto, ktoré my sa snažíme dosiahnuť, ale dosiahnuť mimo života, po smrti, ale Vaikunta je miesto, ktoré môžeme zažívať už počas života. Vaikuntu môžete dosiahnuť už v tomto živote, ktorý teraz žijete. Stačí len byť bhaktom a užívať si lásku k Bohu a potom ho človek dosiahne. Takže na záver ešte raz 7 princípov hinduizmu. Som átma, usilujem sa dosiahnuť brahmana, v ríši srišti, prechádzam samsárami kvôli mojej karme, ale ak objavím a budem praktizovať svoju dharmu, môžem dosiahnuť mokšu, oslobodenie a následne brahmana. Jai Gurudev.